Dobrý deň. Teraz sme naozaj vaši. Počkám na pána doktora. Nepodržím vám tú tášku, díky. Dobrý deň. Asi zapýtajte. Dobre, tak pán Kažimír, začneme za všeobecná, čo hovoríte na tú obžalbu. Vy ste sa už vyjadrili, ale tak som si aj na kameru. Ja som sa vyjadril dnes úplne jasne a boli ste toho svedkami. Ja považujem túto obžalobu za nezákonnú, za vykonštruovanú. Nesúhlasím s ňou v žiadnom prípade a bránim sa, budem sa brániť. Vy ste hovorili, že vidíte za tým snahu niekoho dostať vás z funkcie guvernéra Národnej banky. O kom ste hovorili a... To som nehovoril. Nehovorili ste? To si... Buďte presní, dobre? Povedal to vás obhajca. Dajte otázku v obhajcovi, dobre? Dobre, tak pán Mularčík, tá istá otázka. Pozrite, bolo veľa toho už publikované ohľadne tohto prípadu pána Kažimíra a bolo veľmi veľa výziev na to, aby odstúpil z funkcie guvernéra Národnej banky, takže to moje tvrdenie vychádza práve z poznania posledných mesiacov, v podstate rokov. Pán Kažimír, vy ste zvolili takú taktiku, ak to tak môžem nazvať, že budete odpovedať na otázky až po tom, čo budú vypočutí tí kľúčoví svedkovia, respektíve dnes ste aj, sa iba vyjadrili ku skutku samotnému a povedali ste, že nateraz využívate svoje právo nevypovedať. Prečo? Ja som riadne vypovedal, uh-huh. Riadne som vypovedal v tzv. Skutkové vete k podstate obžaloby, myslím si, že riadne a vyčerpávajúco zo všetkých uhlov pohľadu. A potom som sa jasne vyjadril, že sa chcem vyjadriť jednotlivým dôkazom až potom, čo budú tu proste vypočuté a prednesené, bo dôkazy tu aj listinného charakteru a počutí svedkovia. Videli ste aj z tých posledných okamihov, aké dôležité považujem, v akom poradí svedkovia budú postupne predstupovať pre tento súd. Takže ja sa k všetkým vyjadrujem v reálnom čase. Tie výzvy na vaše odstúpenie prichádzali z toho dôvodu, aby nebolo poškodované dobré meno Národnej banky? Ako to vy vnímate? To je iba interpretácia tých ľudí, ktorí ma nikdy za guvernéra nevolili. Ja si veľmi dobre pamätám, za aký okolnosti som sa stal guvernérom v roku 2019. Sú úplne jasné mená politické strany, ktoré za mňa vtedy hlasovali, boli jasné výhrady voči mojej osobe, určite si ich pamätáte. Je zaujímavé, že teraz vlastne tie výkriky alebo tie výzvy prichádzali kľúčovo od ľudí, ktorých dôveru som v podstate nikdy nemal. A nepoškoduje Národnú banku, keď jej šéf je na lavici obžalovaných? Je to možno váš názor, ale ja plne a zodpovedne riadím Národnú banku Slovenska. Ak ste si nevšimli, tak pred pár týždňami len z Národnej banky odišlo pre službu tejto krajiny a do vlády niekoľko kľúčových predstaviteľov. Títo predstaviteľe sa stali zamestnancami banky aj za môjho pôsobenia alebo prečo mojimi rukami ako minister financií. Ja si myslím, že aj to je odpoveď na to, v akom stave je Národná banka Slovenska. Nie som žiadne medzinárodnej izolácii, som v kontakte so svojou prezidentkou Christine Lagarde naposledy dneska ráno. Cestujem po celom svete, som na medzinárodných konferenciách, som proste akceptovaný a som v kontakte s ľuďmi, ktorí možno neúplne chápu realitu na Slovensku, ale chápu moje kompetencie a moju pozíciu v tomto spore. Vy sa obávate, že budete odsúdení špecializovaným súdom? To je ako, že sme na prvom pojednávanie. Ja som nevinný, vážená pani redaktorka. Už vás raz odsúdili. Či sa obávate? Ja sa to... To nie je pravda. Cez trestný rozkaz vás súdca najprv odsúdil? Pán doktor, môžete vysvetliť novinárom. My sme sa trestnému rozkazu už vyjadrovali v médiách, všade. Trestný rozkaz, pokiaľ je podaný proti nemu odpor, sa ruší, viete to všetci. Takže pán redaktor, keď hovoríte, že bol odsúdený, že už vás odsúdili, tak nie, neodsúdili ho. Je to len zjednodušená forma rozsudku bez toho, aby sa zachovávalo právo na spravodlivý proces. Je to jeden odklon v trestnom konaní, nerešpektujúci v podstate ústavné zásady. Ale to by som vám dlho musel rozprávať. Takže nepreceňujte význam trestného rozkazu. Že vy tvrdíte, že trestný rozkaz ako taký porušuje ústavné zásady? Trestný rozkaz je odklonom a trestný rozkaz nerešpektuje ústavné zásady v tom, že každý má právo na spravodlivý proces. To znamená, aby jeho vec bola verejne prejednaná pred nestranným súdom. Trestný rozkaz je vydaný z neverejneného rozhodnutia sudcu. Je to tak akceptované, tento odklon sa akceptuje aj v rámci ústavy, ale každý má právo na spravodlivý proces. To znamená, aby verejne bolo prerokovaná jeho vec. Preto je tam aj ten odpor,
ktorý môžete využiť, aby ste sa domohli svojho ústavného práva. Pán Kažmír, môžem sa opýtať? Prečo ste to primárne skúšali cez paragraf 363? Inak povedané, dodnes sa môjim prípadom zaoberali v prítmi svojich kancelárií pán vyšetrovateľ kriminálnej agentúry, pán prokurátor špecializované prokuratúry a pán sudca špecializovaného trestného súdu. Dnešným dňom sa stáva tento prípad a aj samotné pojednávanie verejné a väčšine vecí. Chcel by som sa opýtať, komentár vypovedal pán Zúrian, ktorý sprostredkovane má informácie, respektíve nelichotivo sa pán Imrecer u vás vyjadroval. Dokonca, ja nebudem komentovať, rozhodne nie. Takto jednak ste predpokladám, že pán Zúrian hovoril len o nahrávke, ktorá tu proste prebehla médiami pred mnohými mesiacmi až rokmi. A jednak ja sa proste k svedkom, ktorí vystúpia na tomto pojednávaní, vyjadrím až potom, čo vystúpia. Prečo ste ho vôbec navrhovali, keď on sám povedal, že o tom skutku nič nevie? Teraz koho myslíte? Zúriana. Zúriana? Však vy medializujete veci ako médiá, medializujete nejaké nahrávky a my sme mali za potreby dozvedieť sa, čo a či sa vôbec bavili o pánovi Kažimírovi, a to vám svedok potvrdil. My sme so svedkom nemali iný zámer, iba dozvedieť sa, čo sa o tomto bavili, o pánovi Kažimírovi. To je všetko, čo na tom vidíte zlé. Pán Robert Fico hovorí o Františkovi Imrecem, že je to klamár. Vy si o ňom čo myslíte? Ja nebudem komentovať výroky politikov ani z jednej, ani z druhej strany. Klamár, naozaj, pán Imrece? Naozaj nie. Viete veľmi dobre, že sa... Ja som to už raz povedal, že sa vyjadrím aj k pánu Imrecemu vtedy, keď vystúpi, potom, čo vystúpi na tomto súde ako svedok. Môžete sa reagovať to, čo zaznelo na súde motivované? Vtedy sa k nemu nevie. Ale vy ste na súde už komentovali pána Imreca. Každý, kto má súdnosť, si uvedomuje isté okolnosti. Ono je to možno trochu tak, ako keď niekto pečie tortu na narodenie a strašne sa ponáhla, aby stihol termín. Tým termínom vyzerá, že majú byť predčasné parlamentné voľby 30. septembra. Sú to proste okolnosti, ktoré sú veľmi neobvyklé. Zrušené naplánované ikony, je tu oznámenie o trestný rozkaz, ktorý sa objaví v redakcii SME až 2 týždne potom v mojej pošte. Objaví sa vtedy, keď som mimo územia Slovenskej republiky a vie o tom pol ministerstva financií, ktoré bolo vedené niekým. Keď sa moja obžaloba dostane na Facebook špecializované prokuratúry, ale mne poštou nejaký týždeň, dva na to. To sú proste okolnosti, ktoré podľa mňa dávajú všetkým súdnym ľuďom právo sa pýtať, prečo sa tak deje. Máte ochranu ruku generálneho prokurátora, ako zaznelo na polovnícky kate? Pán Kažimír. To sa nebudeme vyjadrovať my k polovnícky kate. Zažené polovnícky kate. Opakovane ste to skúšali cez paragraf 363. Aktérov polovníckej katy som nevidel živých 2,5-3 roky. Prosím vás, vy s tým paragrafom 363 robíte nejakú vedu. Pán guvernér nemá žiadny vzťah k pánovi generálnemu prokurátorovi. Je to legitímne právo, ktoré zaručuje trestný poriadok. Tak si ho uplatňoval aj on. A dokonca aj vaši kolegovia si ho uplatnili a bolo im vyhovené. Tak keď sa vám to hodí, tak je ten paragraf 363 zlý, a keď sa vám to nehodí, tak je dobrý. Väčšinou nasleduje až po sťažnosti, tu ste však stiahli. Prosím vás pekne, však stále dookola hráte tou kartou. Dneska sme v inom stave, dneska je už rozpojednávaná vec, dnes ste počuli obžalobu, pán guvernér sa vám povedal, že sa vám bude vyjadrovať per partes po častiach po tom, čo budú vykonané dôkazy. A vy chcete dneska tu pred budovou špecializovaného trestného súdu toto uzavrieť. A je to, keď sa vyjadrujete po častiach podľa vás dôveryhodné, lebo vy si môžete upravovať svoju výpoveď tak, ako vy namietate, že svedkovia si môžu upravovať podľa toho, ako my informujeme v médiách. To asi myslíte vážne. Myslím to vážne. Tak to ste proste veľmi pomýlení, ak budete raz na tejto strane, tak táto zrejme budete sa pozerať úplne inak. Obzvlášť situácii, keď zistíte, že svedkovia zázračne menia svoje výpovede. Skončil sa budete... Skončil by som. Na čo podľa vás poukázala jeho výpoveď dnes? Urobte si záver sami. My sa samozrejme k tejto výpovede vrátime v záverečnej reči. V prípade, že budete nepravoplatne odsúdení, budete zvažovať odstúpenie z funkcie? Nikdy neodstúpim na základe nezákonnej obžaloby. A viete prečo? Pretože som nič zlého neurobil. Ja som nikomu žiadny úplatok nikdy nedal. A to je proste základná vec. Viete, človek, ktorý nič zlého neurobil, sa možno je možno vystavený nepríjemným okolnostiam, ale niekde vnútri má obrovský pokoj. A to je aj môj prípad.
je to pre mňa celé veľmi nepríjemné, ale vo vnútri som veľmi pokojný. Veľmi pokojný a kľudný, pretože som to nikdy nespravil. Dovolte mi. Viete, že je to ďakujem verejnosti? Ďakujem. To je na môj právny zákon. Budete sa zúčastňovať pojednávaní? Vy ste sa dnes obhajovali grafom, ktorý sa vám podarilo naplniť vďaka Františkovi Ingrecenu, ktorý sme prestali dôverovať.